Prosím pozor. Hlásenie o meškaní vlaku. Medzištátny, povinne miestenkový rýchlik 440 Excelsior, smer Košice, Štrba, Žilina, Čadca, Bohumín, Ostrava Svinov, Přerov, Praha hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Chomutov, Karlovy Vary a Cheb. Pravidelný odchod 14 hodín 13 minút, bude meškať asi 5 minút. Upozorňujeme cestujúcich, že ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Na zmenu meškania vás včas upozorníme. Attention please. Announcement of delayed train. The international seat reservations compulsory fast train 440 Excelsior to Košice, Štrba, Žilina, Čadca, Bohumín, Ostrava, Svinov, Přerov, Praha hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Chomutov, Karlovy Vary, and Cheb, scheduled to arrive at 2:13 p.m., is about 5 minutes late on departure. We would like to inform the passengers that the announced delay time may change. We would like to apologize for the delay. The passengers will be informed in time about any change in the delay. Zmeškaný medzištátny povinne miestenkový rýchlik 440 Excelsior, smer Košice, Žilina, Praha hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Cheb. Pravidelný odchod 14 hodín 13 minút bude pristavený k nástupišťu 2, kolej 2. Zmeškaný medzištátny povinne miestenkový rýchlik 440 Excelsior, smer Košice, Žilina, Praha hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Cheb. Pravidelný odchod 14 hodín 13 minút je pristavený k nástupišťu 2, kolej 2. Môžete nastupovať. Zmeškaný medzištátny povinne miestenkový rýchlik 440 Excelsior, smer Košice, Žilina, Praha hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Cheb. Pravidelný odchod 14 hodín 13 minút stojí pri nástupišti 2, kolej 2. Zmeškaný medzištátny povinne miestenkový rýchlik 440 Excelsior, smer Košice, Žilina, Praha hlavní nádraží, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Cheb. Pravidelný odchod 14 hodín 13 minút stojí pri nástupišti 2, kolej 2, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Zrýchlený vlak zo smeru Humenné, Trebišov a Košice. Pravidelný príchod 18 hodín 48 minút, ktorý pokračuje smer Košice. Pravidelný odchod 19 hodín 0 minút, príde k nástupišťu 3, kolej 5. Stanica Bratislava, Nové Mesto. Zrýchlený vlak zo smeru Humenné, Trebišov a Košice. Pravidelný príchod 18 hodín 48 minút, prišiel k nástupišťu 3, kolej 5. Zrýchlený vlak, smer Košice, pravidelný odchod 19 hodín 0 minút, stojí pri nástupišti 3, kolej 5. Rýchlik 932 zo smeru Prešov, Košice a zvolen osobná stanica. Pravidelný príchod 9 hodín 34 minút, ktorý pokračuje smer zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod 10 hodín 1 minúta, príde k nástupišťu 2, kolej 2. Stanica Bratislava, Nové Mesto. Rýchlik 932 zo smeru Prešov, Košice a zvolen osobná stanica. Pravidelný príchod 9 hodín 34 minút, prišiel k nástupišťu 2, kolej 2. Rýchlik 932, smer zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod 10 hodín 1 minúta, stojí pri nástupišti 2, kolej 2. Rýchlik 932, smer zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod 10 hodín 1 minúta, stojí pri nástupišti 2, kolej 2, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Zrýchlený vlak, smer Košice, pravidelný odchod 19 hodín 0 minút, stojí pri nástupišti 3, kolej 5, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde.
Upozorňujeme cestujúcich, že medzištátny povinne miestenkový rýchlik 440 Excelsior smer CHEP, pravidelný odchod 14 hodín 13 minút z prevádzkových dôvodov medzi stanicami Nové Košariská a Kvetoslavou nejde. Cestujúci budú prepravení autobusmi, ktoré sú pristavené pred staničnou budovou.